No, chcem sa vám pochváliť, čo sa mi stalo pred malou chvíľou. No, neuveriteľný zážitok. Išiel som popri takom potôčku, dole lúka, vyschnutá tráva a pník vedľa lesa. Pozerám, niečo oranžové tam leží, tak som si hovoril, že či líška nedrieme, zvykne si na také vyvýšené miesto sadnúť, ľahnúť. Pozerám lepšie a tam rys. Normálne som myslel, že odpadnem. Nemohol som ani statív vyťahnuť, lebo nebol až tak ďaleko, nabalené veci som mal. Tak som sa pokúsil aspoň z ruky, no však samozrejme, že sa hneď prebral, lebo má riadne uši. A vlastne popozeral na mňa, daroval mi jeden pohľad, hej, potom sa pekne otočil, zmizol v lese. Tak pre mňa neskutočne silný zážitok, lebo vidieť rysa, vidieť ho vo voľnej prírode a ešte sa ho podariť zdokumentovať, tak to je sen. Tak verím tomu, že aj vám sa podarí niečo také niekedy v živote vidieť. A ak nie, no tak si to vychutnajte aspoň so mnou. Čaute.